Ahojte, zdravím vás z Ekoparku v Piešťanoch a dneska by som vám chcela predstaviť ďalšie zvieratko z našeho vedomostného okienka a tentokrát ide o dikobraza bielochvostého. Dikobraz bielochvostý patrí medzi hlodavce a je jedným z najväčších zástupcov tejto skupiny. Dospelý jedinec môže vážiť až 18 kg. Vo voľnej prírode sa dožívajú 15 rokov, v zajatí pri dobrých podmienkach sa môžu dožiť až 25 rokov. Tento druh pochádza z juhozápadnej Ázie, kde sú rozšírení v lesnatých oblastiach a púšťach. Dikobraz patrí medzi zvieratá, ktoré majú veľmi málo prirodzených nepriateľov, pretože väčšina predátorov sa jeho osňom radšej vyhne. Napriek tomu ho môžu napadnúť veľké mačky alebo šelmy, ktoré sa snažia zaútočiť na menej chránené časti tela. Samica dikobraza rodí jedno, niekedy dve mláďatá. Zaujímavosťou je, že mláďatá sa rodia s mäkkými pichliačmi, aby pri pôrode neporanili samicu. Tieto pichliače približne do 3 hodín od pôrodu stvrdnú a už počas prvého dňa sú dostatočne pevné. Mláďatá ostávajú ešte určitý čas pri matke, ktorá ich učí hľadať potravu a chráni. Ich najznámejším znakom sú ich dlhé pichliače, ktoré pokrývajú najmä chrbát a chvost. Vedeli ste, že ide o špeciálne upravené chlpy, tvorené keratínom, teda látkou, z ktorej sú vytvorené aj naše vlasy a nechty? Tieto pichliače nie sú jedovaté, ale tým, aké sú dlhé, vláčia ich po zemi a sú znečistené a po zapichnutí by sa do tela mohla dostať infekcia. Keď sa dikobraz cíti ohrozený, najprv naježí osne a začne šuchotať dutými pichliačmi na chvoste, čím vydáva varovný zvuk. Ak to nepomôže, otočí sa chrbtom k nepriateľovi a snaží sa pichliač do neho zapichnúť. Vedeli ste, že to, že dikobrazy osne dokážu vystreľovať, je mýtus? Sú to bylinožravce, ich potravu vo voľnej prírode tvoria najmä korienky, hľuzy, časti kvetov a rastlín, ktoré si vykopávajú dlhými ostrými pazúrmi. V zajatí dostávajú aj ovocie, zeleninu a raz za čas aj suché pečivo, ktoré im slúži na obrúsenie zúbkov. Dikobraz žije väčšinou samotársky, páry vytvárajú hlavne v období rozmnožovania. Deň trávia odpočinkom v podzemných norách, kde sa ukrývajú pred vysokými teplotami a predátormi. Tieto nory môžu byť veľmi rozsiahle a môžu dosahovať dĺžku až 18 metrov. Ak sa vám toto video páčilo a chceli by ste vidieť viac vedomostných videí, nezabudnite hodiť odber.